Tu už je Petra Vlhová. Siedma po prvom kole, držíme palce, aby to podobne ako včera aj dnes bolo vydarené druhé kolo. Včera Petra sa po druhom kole cítila oveľa lepšie ako po tom prvom a tiež si dovolila zjazdový postoj. Tam tie brány v prvom sektore nie sú vôbec zavreté, preto aj Petra sa stále udržuje v pekných zelených číslach, ktorá ešte navyšuje. Petra Vlhová s náskokom 69 stotín na druhom medzičase. Len treba teraz dávať pozor v treťom sektore, stále si držať stopu a ísť podobne agresívne, ale samozrejme obozretne ako Lara Gutová Beramiová. Petra ale stále má náskok na Švajčiarku, tak znovu to bude dobré druhé kolo. Veríme teda, že ešte zvládne aj túto záverečnú štvrtú pasáž. Sorega a Petra Vlhová by mohla ísť do čela. Ale pripomínam, že Lara Gutová Beramiová išla dole. Veľmi dobre, pozor, aby sa Petra ešte dostala vôbec do cieľa, ale bude tam a o jednu stotinu sekundy predbehla Laru Gutovú Beramiovú. Tak čo nám to robíš, Peťa? Takmer si bola na zemi, ale dokázala si to ustať výborne. Hoci mohol ten čas byť ešte lepší, ale nevadí, aj tak si v cieli, to je dôležité. A si v zelených číslach. Si pred Larou Gutovou Beramiovou, Petra Vlhová teda najhoršie 10-7, ale viacerým z vás určite tuhla krv v žilách pri tom, ako sa pozerali na tie posledné metre, posledné brány.